Čo sa smejete? Ešte som nevidel slimáka s domčekom na chrbte. Toho nosíte stále so sebou? Pravda, že? Domček je praktická vec, najmä pri turistike. Pri turistike? Turistika to je, keď sa chodí na výlety za krásami prírody a za historickými pamiatkami. Rád by som šiel aj ja s vami. Ale takto ísť nemôžete. A to prečo? Nemáte turistický výstroj. Čo ak nás prekvapí dážď? Ja sa schovám do domčeka. Ale čo vy? Počkajte chvíľočku. Ó, správne ste sa vystrojili. Stan bude výborný, ak by sme museli bivakovať v stene. Bivakovanie? Čo je to? Keď pri výstupe nahoru budeme musieť prenocovať v stene, keď príde búrka alebo hmla, to je bivakovanie. Pozor, svieti červené svetlo. Som trochu krátkozraký, musím si zaostriť oči. Ó, tak to červené svetlo znamená, že musíme zastaviť. Tak, teraz poďme, už svieti zelená. Ale ja by som si už rád oddychol, začína ma bolieť noha. Pozrime, že športovci, to sú skoky, tá pružnosť, ten rytmus pohybu. Vidíte, aj pes musí svoje blchy trénovať, aby boli fit. A vy by ste chceli už odpočívať. To by ste potrebovali aj vy, aby ste boli vytrvalejší. Myslite na náš krásny výstup. Ale na tú horu sa polezie ťažko. Nebolo by lepšie takto vyššie a vyššie lahúčko zakrúžiť nad vrcholkami? Jaj! Poďme radšej poctivo ďalej po zemi. Počkajte, obráťte sa, aj tu sú športovci. Vidíte tá krása, tá technika? Tomuto vy hovoríte šport. Videli ste, čo s takým športovcom urobí jedna jaternica. Ja dávam veru prednosť našej krásnej turistike. Môžeme pekne v pokoji vychutnávať krásy prírody. Stojte, stojte! Tu je zasa červené svetlo. Počkajte. Ale to sú predsa jahody. No a tu vidíte jednu historickú pamiatku.
A už sme pred cieľom nášho výletu. Toto je stena, na ktorú polezieme. Ja tu na vás počkám. Len poďte, poďte za mnou. Ja vás povediem. Len aby sme nespadli. Nebojte sa, na naše silné nohy sa môžeme spoľahnúť. Ja už ďalej nevládzem. Mali by sme bivakovať. Budem vás istiť. Treba nám ešte prekonať tento previs. Tak ideme. Pozor, zasa svieti červená. Musíme počkať na zelenú. To by sme sa ale načakali. Veď je to slniečko. Musíme rýchlo bivakovať. Bivakovať? Ale kdeže? To len v búde chrápe pes. Gratulujem vám, bol to váš prvovýstup. Ako sa vám páči tu na vrcholku? To je krása, čo? Ten vzduch. Tie dialavy. Ten pokoj. To je šport. Čo?